Sila. Nezajdeme niekam na obed? Musím ti niečo povedať. OK. Tak hovor. Si úžasná žena. Mhm. A? A výborná lekárka. A milujem ťa. Ale moje miesto nie je tu. Vrátim sa domov, Luisa. Čakajú ma tam ľudia, ktorí ma potrebujú. Len tam môžem byť sám sebou. Tak ako dnes Oliver. Je mi to strašne ľúto.